3. novembra sa v Holíči zišli na ďalšom súťažnom podujatí vyznávači a priaznivci Mariášu. V rámci Záhoráckej Mariášovej ligy sa tu konal už 6. ročník turnaja o pohár primátora mesta. Podujatie si z roka na rok získava čoraz väčšiu obľubu. Dôkazom je aj tohtoročný rekordný počet účastníkov. V takmer 6-hodinovom súperení predvádzalo svoje umenie 69 hráčov. Väčšina z nich sa už dobre pozná, hoci prišli z rôznych kútov Záhoria i západného Slovenska. Hrať Mariáš prišli do Holíča dokonca aj dvaja pápeži. Samozrejme nie tí vatikánsky, ale vyznávači Mariášu s rovnakými priezviskami. Jozef zo Sološnice a Julius z Dolného Lopašova si to rozdali za hracími stolmi už v úvodnom kole. Aj tento raz boli výsledky mimoriadne vyrovnané. Najúspešnejšia dvojica hráčov získala rovnaký počet bodov a tak o konečnom umiestnení rozhodla nahraná výška peňazí. Pohár primátora za celkové prvenstvo si odniesol Stanislav Chrena z Dolného Lopašova. Druhú priečku obsadil Kbelan Milan Horinka. Ako tretí sa umiestnil Ladislav Mechúra z Bratislavy. Z dvojice domácich holíckych hráčov sa viacej darilo Jozefovi Hetešovi, ktorý obsadil 22. miesto. Jan Sloboda sa musel uspokojiť s umiestnením v 6. desiatke.